Ahojte, ahojte. Vraciame sa k hre Pathfinder Kingmaker. Surviving a terrible night, our small team set off to brave our fate. Beware, stolen lands. Heroes are on the way. A ako nám práve Lindsay povedala, vyrážame na cestu. Čiže v minulej časti sme nejako zvládli útok na sídlo Audoriovcov, za ktorým nevieme, kto je. A Jamandi Aldori nás rozdelila na dve skupiny, na Tartučovú a na moju, s tým, že niekto z nás dvoch je zjavný špión a poslala nás pre istotu rôznymi smermi niekam do Stolen Lands. A náš cieľ je nejaký hostinec, alebo obchodná stanica, alebo niečo také. No, stancia sibírska, hej. Nejakého Olega, čo tiež v tomto kontexte znie dosť humorne. Zjavne máme zvýšenie o level. Myslím, že to zatiaľ riešiť nemusíme, ale čo riešiť môžeme, že budeme cestovať. Čiže máme dávať pozor na to, že nám ide 90 dní. Máme ísť k Olegovi Levetonovi. Ďalej. Trochu treba snáď sledovať aj nejaké stopy Tartučových aktivít. A toto máme vlastne splnené, že sme našli. A takisto máme všetko toto za sebou. Takže to je náš aktuálny stav. Čo je toto? Aha, že to je pohyb po mape. No kde je presne ten Olegov outpost, to vlastne veľmi nevieme. Pretože tá lokácia sama o sebe je zjavne neodhalená. Takže asi nám nezostáva nič iné, len sa pobrať. Aha, super. To sú nejaké vlkoidné potvorky zjavne. A Amiri ich identifikovala. No dobre, takže poďme na to. Čiže ja dám naštudovať cieľ. Tu na týpek. A stačí, keď mu proste natiahne tomu najbližšiemu. Lindsay. Mohla by zakúzliť. A tu na pani kolegyňa by sa mohla proste vyrútiť po najbližšom. Aj, nejako nám zmekol túto chlapec, tak využijeme tu na Lindsay, že má liečenie a postavíme ho trošku na nohy. A my už asi útočíme. Áno. Lost.
Výborne. Takže náš prvý boj je za nami. A máme tu ďalší tutoriál, ktorý nám hovorí niečo o táborení. Fajn. Tak môžeme si snáď pozrieť, že... Kožky. Á, trojo kožiek, to je super. Sice sú ťažké, ale nevadí. Tu na týpka treba preliečiť. Týpek sa môže preliečiť aj sám, tuším. Dobre. No a mohol by som začať povyšovať levely. I am prepared. Takže... Samozrejme dáme ďalšieho slajera. A mohol by som dať v rámci toho ako ďalší skill, aha moment, povyšovať vlastnosti najprv, takže celkom sa zíde perception, stealth, mobility a dajme tomu, že aj persuasion. Hoci teda nie som nejaký, že charizmatik, nazvime to, ale je to celkom vhodná vlastnosť zatiaľ. Ďalej. Chcel by som dať niečo ako precise shot alebo niečo podobné. A to sa pravdepodobne nachádza v... Nie. Ani lukostrelectvo by som radšej nedal. Weapon focus, to tiež nie je ono. Combat trick. Tu je precise shot, výborne. Takže dáme precise shot, ktorý vlastne pri streľbe na blízko zabraňuje postihu minus 4 pri hode na útok. Takže v podstate robí z lúku zbraň na blízko, keď to takto povieme. Ó, to sme ako nabrali, ale však nevadí, sme s tým spokojní, v pohode. Ďalej by sme mohli napríklad Harima vylepšiť, aj keď Harim je taký trošku zvláštny, relatívne zle sa hrá. Pretože jeho vlastnosti povedzme, že nie sú úplne top, aj keď Wisdom má dobrú. Takže mu dáme asi ďalšieho klerika. Aj keď toto je trošku problém, pretože nemám vymyslené nič, čo by sa s ním dalo spraviť. Ale tak určite, že klerik.
Čo sa týka tohoto, tak Religion určite. Persuasion, ja neviem. Religion je fajn. Perception sa zíde kvôli nevleteniu do problémov. A to je vlastne zatiaľ všetko. Nejaké kúzla nové, nič. Zjavne nie, ale výber má slušný. Takže momentálne sme skončili. Ďalšia zaujímavá osoba na povýšenie môže byť Lindsay. Lindsay je naopak celkom šikovná postava, pretože u nej tie vlastnosti v celku sedia. Takže dáme jej ďalšieho barda. Určite sa jej zíde Arkana. Určite sa jej zíde Trickery, aj keď vzhľadom na to, čo hrám ja, to nemusíme až na toto tak celkom hrať. Knowledge World určite. Keďže je to Bard, tak nech vie. Mobility určite tiež. A mohli by sme dať, čo ja viem, aj Persuasion. Keď u nej je možné všetko, no. Ale dajme jej Mobility. A takto. No teraz, čo by sme jej mohli dať? Určite, aby tiež s tou kušou fungovala na blízko, tak by sme jej mohli dať point blank shot. A potom precise shot. Point blank je výborný. To je taká základná strelecká vedomosť. Dobre. No a teraz kúzla nejaké. Toto je veľmi dobré. Mohli by sme jej dať samozrejme má. Niečo ako toto. Pretože som zistil, že pomerne často sa tam vyskytovali zastrašujúce potvory. Len tak zo srandy. Aha, áno, takže dám remove fear asi zatiaľ. Fajn, takže myslím, že sme ju vylepšili. Á, výborne. Takže myslím, že tiež môže byť. A posledná nepovýšená je Amiri. A Amiri, to je problematická osôbka,
Ona je síce barbar a mám takého feelinga, že ako jediná by bola v boji použiteľná celkom bez nejakých väčších srand. Ale vymyslel som si taký zaujímavý build, že pridať jej nejaký level Lunar Inquisitorovi, svätý polovník, alebo ako? Také dačo. No a tým, že ona má nejakého toho boha, tak je to celkom v pohode urobiteľné. A týmto pádom dostane, myslím, že Goruma mala Strange Domain, samozrejme. A takúto príšerku. Výborne. No a u nej potrebujeme dostať čo najvyššie nature. A samozrejme využiť jej prirodzené danosti. Myslím, že toto je veľmi zaujímavé. A kde by sme jej ešte mohli pridať? Neviem, či jej toto zrovna pomôže. Alebo by sme mohli dať stealth. Možno aj to sa dá využiť. Dobre, čiže takto. Kúzla, toto je zaujímavé, čo ja viem. Takže klasické posilovacie kúzla, aj keď bolo by celkom fajn, keby aj ona mala nejaké liečenie, ale myslím, že to takto môže zatiaľ zostať. A nulový level. Má. Dobre, super. Takže. A Disrupt Undead, to je ešte lepšie, výborné. Takže odteraz bude mať zvieratko. No a môžeme začať táboriť. Nech si teda oddýchnu. No. Myslím, že to je celkom správne rozdelené. Myslím, že fajn. No a poďme spinkať. Amiri, I know you must understand that death is inevitable. And eventually you will have to face it. Are you going to Babylon about Brodus again? Do you see that rock? Go and hit your head on it, or I will.
No dobre, čo už. Takže sme oddychnutí. A v týchto príležitostných lokáciách samozrejme je to tak, že keď ich opustíte, tak už sa nemôžete do nich asi nikdy vrátiť. Aspoň mi to tak príde. Toho, čo som si všimol, že ako sa to správa. Ale neviem nič o tom, že či sa v nich dajú alebo nedajú nájsť rôzne veci a tak, takže to fakt netuším, ale mohli by sme teda ísť ďalej. Že ono to k tomu Olegovi ide vlastne automaticky. Ó, už sme tam. Jasne, že chceme enternúť. Takže pri táborení v podzemí sa nedá polovať. Ja by som povedal, že asi si to uložíme. A zaschránte sa. Čo sa deje? Viem ho dohnať? Zmizol. Brána. Zachránte sa. To je zaujímavé, že by som sa skúsil zakrádať. Tam sa možno niečo deje. Aha. V mene Stag Lord, to je niečo ako parohatý lord, alebo také niečo. Á, výpalníci. Klasika. Hlavne, že si nás všimol napriek tomu, že sa zakrádame. O čo tu ide? No, jasne. Čo tá kreslo, to je baba? Wow. Skúsme toto. Á, no dobre, tak poďme na to, čiže to je, že tá Kessel zmizla, dobre tomu rozumiem. Skúsme takto.
chřípek by mohl blesnout například. Táto by mohla zpomalit některého. A Amiri, klasika. Co je toto? Já by som povedal, že nech si prostě zarážuje, ale však uvidíme. They go down! Výborně. No level up jsme už predsa mali. Dobré. Čiže mohli by sme ich obrať. Tým, že tu je Oleg, tak to môžeme hneď zobchodovať, aj keď toto stojí fakt za nič. No, asi uložíme. Čau Oleg. No jasne. Svetlana to bude asi jeho žena, ktorú tam spomínali. Áno, to je ona podľa všetkého. Á, je to fakt ona. Toto je zaujímavá otázka. Boken. Lektvarák. Že žil tam ako... Či žije tam... ako pustovník a prichádza každý deň. Poďme zobchodovať. Čo máme? No dobre. Zbavme sa čoho sa dá. Že tieto zbytočne ťažké zbroje, čo nič nestoja určite. Sú vhodné jedine na predaj, aj toto napríklad, z tohoto by som po jednej zbroji nechal. Shortbow jeden by som nechal, zvyšné by som popredal, vlastne z každého druhu zbraní by som možno po jednom nechal, aby sme mali v prípade potreby na prezbrojenie. Potom krátky meč by som možno dal Lindsay. Aj keď neviem, ťažko povedať, že čo sa viac oplatí, či dýka, alebo... A tieto košky. Všetky, samozrejme. Potom... Zlatý prsteň, jeden nikdy nevie, ale... Potom tieto všelijaké predmety, čo sme ponachádzali, tam sa priamo píše v popisoch, že sú hodné na speňaženie. A predpokladám, že vlastne na nič iné. Drahokami, snáď ich nebude na nič iné treba. Podkova.
Jedna dýka stačí. Tu máme. Potom vidím druhý meč. Je tam jeden, dva. A jeden mám tuším v ruke, takže jeden by som nechal. Takto. Potom tu vidím tieto mapy, to tiež nie je na nič iné dobré. Ale knihy, to môže byť zaujímavé na prečítanie, keď nebudeme mať niekedy v nejakej časti čo robiť. Toto je ďalší drahokam. Aj toto sú vlastne iba na predaj veci. A tým sa vlastne blížime v podstate už k koncu. Dobre, myslím, že teraz by sme mohli tie knihy niekde odsunúť. Zbrane. Nazvime to, že podľa veľkosti. Lekťoše, zbroje, prsteň, netreba. Ďalšie lekťoše, toto sú nejaké alchymistické srandy. Zbroj. Toto by sa možno dalo predať. Nunčaku majstrovské. Žranica, čarovná palička. Dobre, myslím, že sme na konci nášho obchodu. A tovar nás zatiaľ veľmi nemusí asi zaujímať, pretože kokos, že 400. Mne sa páčia tie neúmerné rozdiely medzi tými nákupnými a predajnými cenami. Just wow. Dobre, toto sme myslím zvládli. Asi savneme. Toto je ten Boken. Skúsme ešte s Bokenom prehovoriť. Bylinkár. No, jasne. No, ukáž sa. Á, dobre. Skúsime ho ukecať. Skúsme. Ukecal, super. To sa mi páči. Super. A zase by sme išli asi za Olegom. Prišli z Restova. Pevnosť prerobili na vlastne krčmu alebo také niečo. Dobre, takže poďme fakt k veci. A hops. Č
Čiže kúsok odtiaľ majú kemp. A vrátia sa tak do pol dňa, pretože to je pre nich maximálna urážka, no úžasné. Dobre. Čiže... No, klasika. Ono, ako sa Jetal vyjadrila, tak on to tam má prakticky pod kontrolou, takže... No, pekne. Aha, čiže Ox a Dovan, že sú kvalitní. No dobre. Ako tu taká vhodná reakcia je možno táto. Alebo rovno proste... Ale môžem aj toto, však v pohode. Čiže... Výborne. Čiže je tu nejaký alchymistický oheň, môžeme ho pripraviť. Mhm. A ešte teda sú tam nejaké pasce a decht, ešte lepšie. Dobre, takže poďme si to pozrieť. Čiže tu je niečo zjavne. Á, pasce. Tak. Nachystáme. Už sú tu, to je super. To je pekné. Môžeme prehľadať škatule a podobné veci. To je tu zemiaky. No, môžu sa zísť na varenie. Aha, tam sa nedá dostať. Ono to fakt asi bola pevnosť a teraz tuto spodiáre, to je sranda. Ono v podstate sa mu zíde. Alebo je to na prospech, aha, tu je niečo. Ono je to na prospech veci, že... Výborne. Aj tu asi bude voľačo. Ó. Palcát. Zase môžeme ho zakrátko predať, takže by som to nevidel tak tragicky. Toto je také zvláštne, že kľudne môžem v podstate vykrádať sídlo hostiteľa, čiže toto je ten decht. A ešte by sme mohli pozrieť sem, čiže aj jeho som ukecal, aby sa zapojil. To je výborné. Sú tu ešte nejaké veci. Tu je ešte plošinka, na ktorej nie je nič.
schudnička. O. A tu je tiež niečo. Uša. Zaujímavé. Dobre, zíde sa. As it should be. Mhm. Zajemneme. Samozrejme, ako pri každej hre a RPGčkách zvlášť, ukladajte často a pred dialogmi, nezabúdajte pred dialogmi, keby ste niečo pokašľali. No, popredám ešte zvyšok toho, čo sme našli. Buckler. Pravdu povedac, neviem, že či niekomu môže byť Buckler z týchto ľudí k úžitku. Takže tiež by som to proste popredal. Ďalší z dlhých mečov. Mhm, takže to by som zatiaľ nechal. Ale ešte Jasper, to je tuším jantár. No, to je jedno. Čiže z každej nájdenej zbrane máme jeden exemplár a ešte, aha, toto. Dobre. A tu na naša kolegyňa môže čarovať v podstate všetko z tohoto, ale už aj Amiri by mohla. Minimálne požehnanie. Štít viery tiež by mohla. Čo to tu ešte máme? Toto jej nepomôže. Nepomôže. Škoda. Lebo keď má už brnenie, tak sa nezrátavajú účinky. No, nevadí. Ešte pre prípad stretu. No, to by sme zatiaľ nechali tak. Čiže takto, takto. Dobre, nebudeme to ďalej komplikovať. A prečo nám to poprehadzovalo položky, to by som rád vedel. Ešte Lindsay dostane paličku pomocníčku. A to by mohlo byť všetko v podstate. A keďže sa schyluje k bitke, tak zase asi saveneme. A dobre. No a čo si očakávala? A podľa mňa, ja by som tak povedal, že na začiatok je to viac ako dosť a baba ešte nič nezažila, takže no, Svetlanka, chod sa schovať. 6 hodín, čiže z tých 90 či koľkých dní už v podstate deň máme v péčku. Výborne. Takže toto je týpek. Ja si ho naštudujem a sundám. Ty môžeš požehnať. Ty môžeš. Takto. A Amiri. Čo je toto?
Aha, tak to nič. Ale tak klasicky si môžeš zarážovať. Nie je celkom vhodné, že nám to takto... Má ho naštudovaného, má ho, takže nebudeme meniť. Dobre, to myslím, že v pohodičke. Výborne, super. Takže... Všetko pozbierame. Všetko sa oplatí. Aj keď je to ťažké jak svinia, ale tým, že vlastne sme... tak povedať z doma. Tým, že sme vlastne doma, tak nemusíme sa starať o to, že by sme snáď... No, čo, ideme si s týmto pokecať? Tak, tak, čau, Olek. Výborne. Tak, tak. My lord? Ha, vyčistiť, áno. No, naozaj sa zídu prachy, takže... Výborné, výborné. Mňa by celkom zaujímalo, že ako sú na tom so skúsenosťami. Tuná v tomto by sme mohli sa dočítať, že... Iniciatíva, iniciatíva... Že kto koho zabil. A čo skúmala? Kritické minúty, pekné. No výborné. Dobre, takže ideme donútra. Sme trošku preťažení, mám takého feelinga, takže... Čo Svetlanka? Vidím, že sú tu zemiaky a nejaké niečo. No, nebudem sa aj tam prehrabávať. Toto je divné v tej hre, že môžem sa prehrabávať vo veciach bez následkov. Čiže ideme spinkať. A čo je toto? Aha. A čo keby sme to loadli? Škoda.
Tak ešte raz. Tak na budúce. Čiže ešte tu nás sú nejaké debny a podobne. Á. O potvorách. A toto vyzerá ako skladovacia bedňa. Ó, a sú tu... Toto sú vlastne tie veci... Z toho... Dobre, čiže... Čiže to sú tie veci, ktoré sú z toho pridaného obsahu. Zjavne, no a teda môžeme... O, Composite Longbow. Môžeme sa trošku prezbrojiť. Že ja mám tuším Longbow, či kompoziťák. Mám kompoziťák. Aha, tak kompoziťáky môžem predať v princípe. Super. Čiže... Čo nechcem predať... To odložím. Čiže... Kružkovú košelu... Kružkovú vestu. Toto nič neváži, tak to môžem za sebou ťahať. A teda necháme jeden kompoziťák. Jednu dýku. Jeden krátky meč, jeden dlhý meč. Toto není lepšie. Krátky lúk. Nunčaku na to nemáme nikoho ako odborníka. Toto sa môže zísť možno. Ako dobre, a čo je toto? Á, záchranné hody. No, dobre. Toto je to, čo som povedal, že zatiaľ to nepovažujem za čestné nosiť. Toto je iba na požehnanie, to by sme nechali. Toto tiež mi nepríde moc poctivé. A teraz tie knižky, čiže toto je... Bludička, vlkodlak. Ó. Dobre, čiže... Knižku tiež necháme doma. Ďalšia knižka. A toto je čo? Kuchársky almanach? Zaujímavé. Neviem, či to neslúži na naučenie sa jedál. A ťažkú kušu by sme možno tiež zatiaľ nechali doma. Aj toto by sme zatiaľ mohli nechať doma. No a... Takto... A toto zobchodujeme, tie zvyšné veci, ešte toto sú tie záchranné hody. Čiže ja mám záchrany 470,
Trpa je zlík 6 minus 1, 7. Čiže on nemá reflexy? Aha, on má blbú obratnosť. Táto má dobre docela, táto má tiež relatívne dobre. Ó, toto je iná potvora. Tak dáme tomuto, nech mu to trošku vyrovná bilanciu. Super. A môžeme ísť asi spať. Ešte by sme snáď mohli vyliečiť niekoho. Čiže povedzme, túto mladá môže vyliečiť Amiri. Tak. Dobre. No a ideme spať. Focus on the goal. Aha, mačiak. A ako tu spia, to je sranda. Zobudil som sa z divného sna, ktorý ma trápil celú dlhú noc. Videl som stenu neprirodzenej hustej hmly. Čo je toto? Aha. Ktorá ma obklopovala, pomaly sa približovala. Pozrel som sa z okna a zbadal som, že tá hmla nebola sen. A vtedy... Hear me. Please hear me. Can you hear me? Please. Zaujímavé, že nymfa. Nymfy sú inak pekné potvory. Strážkyňa. Bloom. Čo je Bloom? Kto si? Who am I? Just a tear shed by the land itself. The bitter sigh of nature. I am a nymph, the guardian of this area. A defeated guardian. Call me the guardian of the bloom, if you wish. No, čo chceš? Aid. Salvation. We have a common enemy, and long have I searched for someone who can defeat him. The one you call the Stag Lord. As a storm strikes ruthlessly with gusts and lightning, the Stag Lord wreaks havoc with the swords of his servants. And not just in the world of people. The land also suffers from the evil he brings. My forests and my flowers suffocate in this fog. Soon even I will vanish. As the last ray of light fades at dusk. To je zaujímavé, však nejaký bandita, prečo by bol zodpovedný za tú hmlu? To je divné. Yes. It hides his fortress as well as his dark deeds. But while responsible, he did not create this affliction. It is the work of a powerful druid who has betrayed even himself. Aha, takto. I know not why the powers did not leave this renegade, but even I was unable to defeat him. Zvláštne. Čiže môže za to, ale nemôže za to. Dobre. This fog, it enshrouds, entangles, suffocates. If only I could learn how it was created. But my powers wane. I have barely the strength to call out to you. All I know for certain is that somewhere in this forest lies an old house, and it echoes with the remnants of a strange power. The Stag Lord and his druid were there,
The fog hides this place from me, but I can point you to the bandits' camp near the Thornford. Make them tell you where this place is. Go there and listen to the echo. Catch the whispers. Search for anything that can tell you how the fog was created. Once the fog clears, nature will breathe again, and you will be able to easily find your way to the fortress of our mutual enemy. No, dobra. Co, idę mi ubalić? Beauty is so tender. It can so easily be crushed under the blows of cruel fate. But you can save it from being undone. No dobra. I don't believe in fate, stranger. But our meeting seems more than a coincidence. Výborné, čiže táto krčma je bezpečné miesto, kde môžem mať vlastne niečo ako hlavný stan. A tam je zaujímavé, že ma nebudú všade sprevádzať spoločníci, oni si budú robiť svoje a môžem s nimi kecať. A výber spoločníkov prebieha pri opustení lokality. Fajn. Uložíme. Zase quick save. Lindsay, Svetlana, Anoriel. No, najprv asi dáme so Svetlanou pokec. No jasne, čo chceš. No, dobre. No, tak samozrejme. No, slúbiť sa to fakt nedá. No. Čiže to nie je obyčajný bandita. Toto je tá nevýhoda, že ako to ukáže, že k akému presvedčeniu tá odpoveď patrí, tak potom sa príliš ľahko hrá vlastná úloha. Možno by to bolo dobré si to práve vypnúť. No, tak toto je zaujímavá myšlienka. Aj, nevedeli ste, do čoho idete. No dobré. Potom tu máme tu na Anoriel. Elfica.
takmer kolegyňa. To určite. Kto si? Absalom. Mesto v strede sveta. Reckless Six, k tomu chýba nejaké vysvetlenie. Aha, čiže vieš oddákov zaobstarať. No, prakticky to je, že vyrobí sa postava za nejaké peniaze. A toto je presne o tom retrénovaní, ktoré som povolil. Tak. Myslím, že toto nepotrebujem zatiaľ. Takže k lásce. Ach jo. No. Takže ide byť dlhý príbeh. Jasne. To môže byť zaujímavé. Takže zaujímavý príbeh.
Zaujímavé. Takže niekedy inokedy by som ju mohol osloviť zase, zjavne. Pridala by si sa? OK, a ešte toto. Mhm. Aha. Pekne. Fajn. OK. Au. Dobre. Možno by som mohol ešte kecnúť z Lindsay, ale myslím, že prvoradejšie je tu nás Olegom si kecnúť. No jasne. No, najprv poobchodujeme. Takže, klasika. Všetky tieto strašné veci, ktoré nepotrebujeme, kompoziťák by sme si možno nejaký nechali. Toto má 4 libry, toto má 6 libier. No, uvidíme. Výborné, čo je toto? Á, to by mohol aj tu na tento náš kamarát snáď obsluhovať. Takže už by sme mali mať cez 1000, čo by bolo celkom zaujímavé. Ale chlapík má všeličo zaujímavé, keď sa nad tým tak zamyslíme. Wow. Úžasné. Bag of holding, to by sa hodilo, len na to nám ešte nestačia peniaze. Dobre. Takže takto. A aha, takže on nemôže. Dobre. Môžeme to urobiť tak, že každý dostane aspoň dve tieto srandy. Toto není možné. Takto.
Skriesenie, no to snad nebude treba. Čiže takýto palcát má 4 až 11 a 20, 3 až 10, 4 až 11. Aha, tu mám vlastne kovový štít ubraté z útoku. 1 až 8, 1 až 8, to je vlastne to isté v podstate. Ešte aj to by sme mohli predať. To sú obyčajné zbrane, na ktorých nie je absolútne nič zaujímavé. Ešte možno by som rozdal fakle bojovníkom na blízko. Aha, dobre. A predal aj tieto dve veci, aby sme sa výrazne odľahčili. Ale prečo to ukazuje takú veľkú hmotnosť, keď... A vlastne aj toto by sme mohli predať, takže... Kompoziťák. Toto. Toto a dostali sme sa do medium oblasti, to je výborné. V podstate. Dobre. Au. A skúsil by som pokecať ešte s Bokenom. No. V blízkej jaskyni. Aha. Fangberries. Prečo práve Fang? Fang je tesák. Dobre. Aha. No dobre, keď hovoríš. Moon radishes. Radish je tuším chren, mesačný chren. Koboldi. Že by sme aj koboldov stretli, to bude sranda. No dobré. A na čo sú ti? No dobré. Keď chceš. A ešte čo má? Á, takéto veci. No, v podstate z tohoto zatiaľ asi nič nepotrebujeme. Krucinál, toto je dosť drahé. Musíme našetriť na ten Bag of Holding. To jednoznačne treba. Toto by mohlo byť zaujímavé. Myslím, že momentálne Lesser Restoration, to je načo dobré. Je to ale drahé. Aha, dočasné efekty. Mhm.
Dobre, to vyzerá celkom zaujímavo. A rybiky sú na čo dobré? Aha, na varenie, dobre, kašľať na to. Čiže... Máme ďalšie úlohy. Harimko. Aha. Čiže keď sme v bezpečnej lokácii, dá sa kecať so svojimi spoločníkmi a dostať z nich nejaké ich príhody a prípadne questy. Áno, je to veľký optimista ten chalan. Zaujímavé. To my ateisti toto neberieme. No to si bol. Alebo proste nie je. Aha. Aha. Aha, takto. Tam tuším všetci pijú. No, to si mal tie druhé narodeniny. No, pasa. Arden bol nesmrteľný. Sranda.
Sranda. Grandista. Docela dlhé príbehy, by som povedal. Pekné. Wow. Zaujímavé, trošku iné ako je to Dungeons and Dragons. Byť paráda, kebyže v tej hre je možnosť sa tam ísť pozrieť, ale niečo mi hovorí, že asi to tak nebude. Zaujímavá to baba. Zaujímavé. Hm.
Zaujímavé. Čo mu na to poviem? Toto môže byť tiež zaujímavé. To sme vlastne tuším už videli. To je zaujímavá otázka, ktorá teda s ohľadom na Harima môže byť docela na mieste. No, to by som povedal, že tak nejako to bude. No, povedzme takto. No dobre, tak preč ho nepošlem, však pohoda lesná. Dobre, myslím, že toto bol dlhý a nazvime to pomerne zabitý dialog. Niekde by sa tu mala ešte nachádzať Amiri. Á, tu je Amiri. Aha. Otvorku má za sebou. Vypluj to. Začnem s mečom. Wow, takže to má odobra. Ríša mamutích pánov. Aha, zaujímavé. Nuž,
zaujímavé veci sa dozvedáme. Dobre, čiže to je niečo ako Duba ľadová. Toho Amrocha by som chcel vidieť. Tak toto je pekné. Na severe to bolo docela jedno, aspoň v našom svete. No, kvalitne ju nasrali, vidím. Dobre. OK, takže na budúce. Aha, Mino. A ešte by sme mohli ísť prekecnúť Lindsay. Nech máme kompletné storky. Aha. Spitaxuje vlastne aj ten Tartučo. Aha, jasne. Srandovné miesto, no dobré. Mhm. Takže tam asi ona fungovala zjavne. To je pekné. Mhm. Zaujímavá krajina. No.
Zaujímavé. Áno, to je ten prsteň, ktorý chráni pred úmrtím, alebo ako to povedať. Aha, tak. Galt. Aha. Zaujímavé to miestečko. Srandisti. Wow. Tak toto ju vlastne inšpirovalo. No pekne. Takže v podstate... No. No je to sranda, s touto babou budú ešte asi. Jasne. No, pekne. No čo?
Uvidíme. Čo jej poviem na toto? A povedzme takto. Pekné. Malá kritika. Dobre. Fajn. Tak by som povedal, že máme za sebou nudné, dlhé pokeci s našimi postavami. Čo je toto? Toto máš tu je, že kľudne môžem kradnúť pred očami miestnej gazdinej a nič sa mi nestane. Dobre, čiže máme úlohy od Bokena a vlastne aj nejakú tú mission. No ono to vyzerá, že tu na bezpečnej lokácii, že budem musieť trošku chodiť sám. Aha. Tak akurát pobehám celú lokáciu so stlačeným highlightom. Vidím, že vlastne nič som nenašiel. Hadík, to je pekné. Dobre, takže saveneme si to ako Olegovú krčmu. Tak, quick save samozrejme a ešte normálne. A, takto. A vyrazíme ďalej. Samozrejme s tým, že to necháme tu. Leave. A samozrejme, že všetkých necháme v skupine, lebo však málo nás, málo nás. A mohli by sme ísť tu na do tej jaskyne snáď? Starší chlapík. Veru strange fog. No, to som zvedavý. Prečo by som ho zabíjal? Musíme niečo ešte zistiť.
Toto je taká neutrálna odpoveď, že I should probably go. Áno, jasne on. Inak to je zaujímavé, prečo by sme boli úplne že rivali, v podstate ho mám v paži. A čo to hľadá? Zaujímavé, čiže volá čo hľadá a kde? Tak vďaka. Čau. Finally, toto dáva nejaký význam. A teraz máme problém, pretože mapu sveta by sme skôr chceli. Takže mapu sveta vieme mať len keď... Čo je toto? Aha, už vieme. A tu je koniec. Skúsim prehľadať lokáciu, či niečo nenájdeme. V Baldur's Gate sa to oplatilo občas. Ako je to tu, ťažko povedať. Samozrejme, je to iná hra. Ale reálne... Asi... Nič zaujímavé nenájdem. Zajo, či čo to je? Dobre, takže sme vlastne prehľadali všetko. No a teraz máme dilemu, že kam teraz? Možno by sme mohli pozrieť. Stolen Land. Čiže do Thornfordu. Letlanín prsteň. No vlastne hej, že som prehľadal lokáciu, tak aspoň ten mesačný chren, či čo to sme mohli nájsť. Ešte by som rád videl body, čiže blížime sa k tretiemu levelu. Ideálne by bolo sa dostať na ten tretí level.
3, 9, 4, 3. Prečo nemáme rovnako 3, 1? Lebo s ňou sme takmer od začiatku a ona je celkom... No dobre. Otázka je, že kam teraz? Lebo toto je bližšie, toto je ďalej a vyzerá to, že po ceste do Thornfordu, no najlepšie bude asi sa zastaviť tu na... Aha. Zaujímavé, čiže to je nejaká lokácia? Že by sme ju pozreli? Ako sa prejde do lokácie? Asi nejako, či? To nejde? Možno robím niečo zlé. Tak, došli sme do lokácie s jaskyňou. A keďže už to dnes hráme dosť dlhú dobu a na jeden diel je toho až, tak prednešok hru ukončíme a pokračovať budeme na budúce.